Peťko Sapko, časť druhá. Pozval som ťa na 40-ku a nedošiel si. Peťko, tuto teraz popíjame. 22. poschodie, najvyššia budova Skybaru. Len tam máme hotel, ani ho nevidíš odtiaľto, počkaj, ti ho priblížim. Vidíš ho? Ja ho približujem. To je on. Tá veľká s tými väžami. To je náš hotel. Teraz máme výhľad z vrchu. Tam je péra. Taký bar, odtiaľ nás nosia tadeto sem. Alenka, ty len o tých magnetkách snívaš, veď si kúpiš na letisku. Magnetky. Janka, veď tu budete bývať, tak to musíš si tu zvyknúť. Tu budeš žiť. Nemáš miesta, tu máš kde chodiť, len musíš padnúť do auta a ísť. To je vysoko, no. Od 2.